two, one, two, three. Zdravím vás pri ďalšom videu a toto je Testy Planet Back for Second part 2. A my už sme si to minule načrtli, o čom to je, čiže... What the hell? Už som si myslel, že sme to stretli. Tak my sa vrhneme na ďalšie 4 levely, uvidíme, jak to stihneme, lebo toto sú dlhšie, tuším, čiže ideme hneď na prvý, tak. Tak, nemôžete zapotnúť, že... Počkať, myšky. Že sme v dinosaurej dobe. Už môžeme z týchto maličkých takých maličkých, tie maličké vožky, či jak sa to volá, neviem presne. Tak toto musí byť mravec. Tak, a už môžeme týchto termitov. Dúfam. Termite. Hej. Termite. Dúfam. Tak, oni sa zhromažďujú... Slimák. Oni sa zhromažďujú pri týchto oných. Pri týchto... a už sme dosť veľký. Počkať, no to už si dáme myšku. To čo je? Videli ste to, jak to strčala. To je iný krát. To bude neviem čo. Toto bude motyl nejaký. Nejaký motýl, ktorý žil v tých rokoch, určite tam bude niečo a mravec. Áno, mravec. Tak, teraz už myšky. Môžete si všimnúť, že s myškami to ide oveľa rýchlejšie. Tak. Ňam. Pažeráčik sa nám nažere. Tak, pažeráčik. Už môžeme jesť týchto slimáčikov, takzvaných. Tak. Tu máme mravca. Dvaja snailvia. Tu sú... už môžeme larvy, áno, presne. Myšky. Dúfam, že točím, áno, točím. Koľko je 20? Tuto budú, tuším, také kratšie videá. To vyzerá na nejakú korytničku. Ne, furt ešte myška, to ešte furt je zlá. Váška. Ďakujem. Tu máme... áno, v komentároch ste mi niekto pýtali ste sa ma, či nebudem točiť Ice. Takto, napísal som tam aj do komentárov, čo, ale keby vám sa to nudilo pozrieť, no tak napísal som tam, že ešte presne neviem, ale mám rozohrať tú sériu, napríklad toto. To bude určite taký jednodielový, ale ja moc na hororovky nie som. Čiže neviem, či to bude. Ale bol by som rád, keby to bol. Tak. To sú motýly butterfly. To sú nejaké tie hríby, mushroom. Feeder. Tak, ideme na ďalší. Asi iba 3, lebo to sú dlhé. Neviem. No. Ideme jesť prsty. Ja tu zjem všetko. Určite aj ovca je tu, čiže sa môže pozdraviť. Čaute, tu je ovečka. Ovečka sa nám pozdravila.
Čo nie je zlé, teraz by mala byť ovca trochu aktívnejšia vo videách. Tak, sa to skúsim nejak zaktívniť nejakým spôsobom. Čiže, ovečka, čo si myslíš zatiaľ? No, takto, s tými kostiami je to trochu na hovno. Okej, jej názor, nekradnem. Tak, budem sa skúšať s ňou nejakým tým pádom toto rozprávať. Ale dá to samozrejme viac námahy. Hej, počkať, ja už som mohol hrať dávno myškami, neviem na čo tu hrážu. Myškami, šipkami, ja som dneska opäť pobláznený. To bude... Ináč, len tak pre infošku, dneska je piatok. Presne tak, ísť spátek. Čo znamená, že zajtra je sobota a je voľno. Jupi! A toto určite natáčam popoludní, pretože cez školu sa dneska neulieval. Je presne... Koľkatého je? Ja ani neviem. Môžem sa pozrieť, čiže strih. OK, je 14.2. a 15, lebo tu mám vedľa hneď hodinky 15.23 alebo 15.24 nejak tak, lebo tieto mi idú inak. Čiže 14. čo je február. Tak, už môžem šipkami. Čakajte. To hlasnejšie. Tak. Ja si dám takto, aby ma bolo samozrejme počuť. Dúfam, že je to lepšie. A už počujete, že to. Počkajte, počujete? No, tak nič. Počkajte. Teraz. Že keby tú lepku akože nejak pokúsal, alebo... ja som zabudol úplne na čas. A fuck. Čiže strich. Ja som to stihol! Ja som to stihol! Kokos. Ja som úplne na to zabudol. Tak, toto bude asi posledný diel. Takže už natáčam. A nechce sa mi to tak dlho uploadovať. A ja už, že ty kokos, toto bude strich. Ja som to stihol. Ovca, čo na to povieš? Na toto sa dá povedať iba jediné. Si strašne nepozorný, Dobre. Čo mám na to povedať? Tak. Musíme žrať. To je jediná cesta. 4 minúty. Fuck. Čo tam bolo ešte v komentoch? Ja neviem, čo tam všetko bolo. Čo tu máme onu? Ty čorka! Tu si zabijeme. Ty hovno! Drvá. Čo nemôžeme sa voľne pohybovať? To bude ona. To bude pre nás ona. Ja viem, že je to možno niekto iný. Ale... Srať to. Tak, kde si ty hovno? Ešte nemôžem. Ja ti dám, nemôžem. Tu zdechni. What the... Prvý... Fídra. What the... Čo to je? Ono ma to naháňa. Ne, šipka. Tu je, dobre. Tu je ďalšie. To nie je nebezpečné, tak ja pôjdem. To je aké? Karpaté, toto. No je tu. Dobre. Tak. Ok, už môžeme nejakým spôsobom koordinačky. Tak. Ideme prejsť na druhú stranu. Tu zamotáme ťa. Kedy už ju môžeme zažerať?
bude utekať. Dobrý. Tak. A tu máš, už ju máme. Tak. Koľko máme? 1 meter. Tak, trodo. Tak neutekaj, ty hovno. Počkať, ups, zavadil som. Okej, žerme. Urta. Tak títo mi už idú iba do úst. Tak pažeráčik, utekaj! Premnožené. Premnožené, tu je ďalší. To nemôžeme. Teba. Tak. Koľko potrebujeme? Už iba trochu. Ne, on mi zdrhol, to je hovno. Dobre, teba. Tak, teba. Dobre, teba. Styca. To nemôžeme. Točka. Jak som tohto? Tak díky. Dobre. Ne, ešte nemôžeme. Okej. Ešte ne. To oni máš trošku štve. Tak, mňam. Jo. Tak, dohrali sme to. A to je koniec tohto videa. Uvidíme sa v ďalšom videu. Čiže ja to už končím a ideme ešte chvíľka tanca. Čo povieš na to, ovca? Play like, ty si strašný feťák. Vieš o tom? B. OK, stačí debiliniek. Ovca, rozlúč sa. Jop! Rozlúčim sa. Tak čaute. B. OK, a teraz ja, čiže dajte like, odber, všetko možné, aj komenty potešia. A to je všetko, čiže... Aha, to je tá korytnačka, ježiš. A to je všetko, tak čaute! Ja som Mr. Korytnačka, me.